Dobrý večer, vítam vás všetkých pri ďalšom webinári. Moje meno je Juraj Hybš a tento webinár vysielame spoločne s Komenského inštitútom, organizáciou Inklúcentrum a aj českou partnerskou organizáciou SOFA. Témou dnešného webináru bude, ako stres vplýva na mozog dieťaťa a jeho správanie. A ja som teda veľmi rád, že taká obrovská účasť na tomto webinári bola nahlásená na podujatí, tak sa tešíme, že takýto záujem je. Nebudeme sa dnes rozprávať len o strese, budeme sa rozprávať veľa aj o vytváraní bezpečného prostredia v školách. Dotkneme sa aj problémov šikany, porozprávame sa aj o tom, čo môžeme my, učitelia a učiteľky a zároveň aj rodičia v tejto veci robiť. Tak ako pri každom webinári, aj dnes je veľmi vítané, keď budete vy do našich komentárov písať otázky. Mojou snahou bude, aby sme všetky otázky stihli počas tohto webináru zodpovedať. Zároveň vás chcem poprosiť, tí, čo nás sledujete a máte nejaké zaujímavé tipy, rady, inšpirácie, píšte ich do komentárov. Viem, že ľudia sú veľmi radi, že to oceňujú. Ak si vieme takto vzájomne pozdieľať nejaké príklady dobrej praxe a skúsenosti. Ja teda predstavím moje dve hostky. Prvou je Zuzana Krnáčová, ktorá je z Inklúcentra, bola aj členkou podporného tímu na základnej škole a zároveň je liečebná pedagogička. Zuzka, vítaj. Ďakujem, dobrý večer. A z Českej republiky sa nám pripája Veronika Bačová, ktorá je z organizácie SOFA, dnes pôsobí na vysokej škole, ale zároveň bola aj učiteľka na 1. stupni a o veciach, o ktorých dnes budeme rozprávať, tak ich testovala a skúšala vo svojej škole, takže budeme mať aj príklady priamo z praxe. Takže toľko na úvod a poďme teda do témy, čo robí stres s mozgom, ako to vplýva na správanie. Ale nebudeme sa rozprávať možno len o deťoch, môžeme sa kľudne rozprávať o dospelých, napríklad o učiteľoch a učiteľkách, čo to pôsobí, ako to pôsobí aj na nich. Takže, dámy, vítajte. Prvá moja teda otázka znie, že čo je to vlastne stres? Že keď si povieme stres, že čo si pod tým máme predstaviť a aké formy stresu rozlišujeme. A ja som sa tam aj už na podujatí vyjadril, keď sme to propagovali, že možno ten stres môže byť v niečom aj dobrý, tak skúsme trošku o tom strese porozprávať. Tak, ktorá z vás dvoch začne? Či vyvolám? Tak ja klidně můžu... Tak já možná můžu začít. Já jsem si ujmula tak trošku slovo neslušně. Tak co je to vlastně ten stres? Taková zapeklitá otázka. Stres je nějaká reakce našeho organismu a příčinou toho stresu je určitý podnět. Buď to ten podnět je vnější, anebo vnitřní a způsobuje určité vychýlení našeho organismu z rovnováhy. A potom následuje nějaká reakce našeho organismu, kdy cílem této reakce, potažmo našeho mozku, je zabránit buď to smrti, anebo nějakému třeba i fyzickému poškození našeho těla. Prostě funkcí mozku je ochránit nás. No a potom, co mozek vyhodnotí tento podnět nebo tuto situaci, buď to jako bezpečnou pro nás nebo nebezpečnou, tak nastává ta fáze, kdy se dáváme do určitého klidu a navracíme se zpátky do té rovnováhy. Super. Zuzka, máš niečo k tejto ešte definícii stresu? Sa dostali na takú spoločnú palubu, že o čom vlastne budeme dnes rozprávať? No, ja rozmýšľam nad tým vlastne, že stres je takou bežnou súčasťou nášho života, že vlastne my sa nevieme dostať do bezstresovej situácie alebo do bezstresového života, že je to proste niečo, čo nás obklopuje, je to v podstate veľmi bežná záležitosť, každý z nás, odkedy sa narodí, zažíva nejaké stresové situácie a nedá sa im vyhnúť a nie je ani zmyslom sa im vyhnúť. Ale je dôležité v podstate ten stres ako keby mu rozumieť a dokázať s ním pracovať. A možno, čo by som Veroniku doplnila, že nie je to len náš mozog, ale v podstate je to celý systém, ktorý sa týka aj mozgu, aj tela, pretože tie systémy sú rôzne, sú poprepájané. Niektoré sa proste
zaoberajú autonómnymi reakciami, niektoré je endokrinný systém, sú rôzne systémy, ktoré máme v tele, sú navzájom poprepájané, reagujú. A čo je dôležité, že tým pádom nevidíme to len ako keby na tých zmenách alebo na tom, ako reaguje mozog, ale ako reaguje celé naše telo. Čiže to je asi dôležité za mňa povedať ešte. No to, čo hovoríte teraz, ja sa vlastne stretávam aj s rodičmi, ktorí častokrát hovoria, že chcú dať dieťa do školy a do školy, kde nezažíva stres. Ja keď si predstavím ale, že svoje školské časy, ja som tam mal stres de facto od rána do večera. Ja som školu nemal úplne rád. Stres bolo, že ma teraz vyvolá pani učiteľka. V prvej triede si pamätám najväčší stres. My sme čítali vtedy ešte na rýchlosť a posúvali nám autíčka, kto ako rýchlo číta. To bol čistý stres, kto ako rýchlo číta. Stres je aj toho, ako reagujú na mňa spolužiaci. Čo vy si o tomto myslíte? Že keď rodič povie, že chcel by dať dieťa do školy, kde dieťa nebude zažívať stres, je to vôbec možné? Alebo ako môžeme povedať, že o škole, ktorá dobre pracuje so stresom dieťaťa, že to tá škola dobre zvláda? Ja by som možno ešte trošku pokračovala v tom, čo som začala, že každý z nás vlastne má nejaké čidla na to, že detekuje ten stres a vníma ho. A ten stres nemusí byť len tak, ako ho teraz opisujeme, že je to niečo, čo sa deje v našom okolí, ale ako Veronika spomínala, môže to znútra. Môžeme cítiť napríklad smäd, hej? Ako pocit smädu takisto vyvoláva isté reakcie, ktoré potrebujú vlastne telo dostať do balansu, do rovnováhy. Môže to byť hlad, môže to byť, ja neviem, zníži sa nám hladina cukru, alebo potrebujeme viacej vitamínov, alebo potrebujeme spánok. Čiže to sú všetko... je to všetko systém reakcií, ktoré vlastne nejakým spôsobom zabezpečujú, aby naše telo bolo v rovnováhe. A keď sa pýtaš na to, či dokáže byť škola bezstresové prostredie, podľa mňa nedokáže byť škola bezstresové prostredie a ani to nie je našim ako keby cieľom, pretože ten stres sa vyskytuje v živote, bude sa vyskytovať v živote a my sa potrebujeme pripraviť na to, aby sme ho zvládali. A tomu sa hovorí odolnosť alebo reziliencia. Čiže zmyslom by malo byť budovať rezilienciu, nie odburávať stres. Potom sa môžeme rozprávať o tom, že ako vlastne budovať rezilienciu, čo je zmysluplné a čo je dosiahnuteľné, či už pre dieťa alebo pre človeka vo všeobecnosti, a čo už je ako keby za tou hranicou tej pomyslenej zvládnutelnosti toho stresu. No to teda zdôrazňujem, budem sa tomu viacej venovať, takže aj z tohto webináru, keď odídu učitelia a učiteľky, tak neprídu do školy, že ideme tu vytvárať prostredie, kde nebude stres. Cieľom v škole teda je, aby sme s tým stresom vedeli pracovať, aby sme vytvárali v deťoch odolnosť. A teda ja verím, že aj počas tohto webináru si povieme, aké sú na to spôsoby, ako také prostredie vytvárať a čo môžu učitelia a naopak aj rodičia, ale doma v tejto veci robiť. Spýtam sa vás ešte, ale že skúsme si teraz možno tak povedať, že dieťa zažíva stres, je v škole, zažíva nejakú stresovú situáciu. Ako to teda pôsobí na to dieťa teraz? Teda nielen na mozog, možno aj na telo, že skúsme si možno teraz povedať tieto veci o tom strese, že čo to dieťa v tej chvíli, keď zažíva stres, čo sa s ním vlastne deje. A predstavme si teda, že je v školskom prostredí, že bavíme sa teraz o škole, o triede, je na vyučovaní alebo cez prestávku. Tak já možná můžu začít. Těch příznaků, jak poznáme, že to dítě prožívá nějaký stres, tak je celá řada. My je můžeme rozdělit na takové dvě velké oblasti a to jsou změny chování a ty fyzické znaky. Často se nám stává, že my to můžeme pozorovat i znáhla, že nic se neděje a najednou to dítě se může začít chovat například rozrušeně. Může mít psychosomatické například potíže, to znamená třeba bolest bříška, může být často unavené, může být nesoustředěné. Takže to je jenom jako takový malý výčet z toho, jak my učitelé poznáme, že to dítě je ve stresu. Samozřejmě může reagovat i například neadekvátně v nějakých situacích, které my jako učitelé považujeme za běžné. Například bouchnout dveře a dítě nám vyskočí, může utéct ze třídy, může strnout, dostat se do svého vlastního světa.
Takže to je opravdu jenom takový stručný výčet, protože si myslím, že možná ani celý večer by nám na to nestačil. Čo ale môže teda učiteľ alebo učiteľka robiť, aby teraz správne tieto veci odhadli, že ja si teraz predstavím, že som v triede, mám tam 24 žiakov, ako ja môžem teraz vidieť, že dieťa zažíva stres a možno ten stres zažíva príliš veľký, lebo častokrát, a to sme teraz, a vrátim sa trošku možno k veľkej tragédii, ktorá sa na Slovensku udiala ohľadne šikany, že často majú ľudia pocit, že keď dieťa zažíva stres, tak proste sa nejako prejavuje. Pričom, a to sa ukazuje ako častý jav, že on sa stiahne a je vlastne neviditeľné. Takže skúste možno povedať, že teraz, keď nás sledujú učitelia a učiteľky, lebo tých tu je dnes na webinári asi najviac, že čo sú také tie konkrétne znaky, ktoré ten učiteľ môže zachytiť? Že na toto si treba dávať pozor, lebo predpokladáme teda, že tú triedu on už pozná lepšie, že nemá ich teraz prvú hodinu. Tak určitě to může být jedním z těch znaků, které třeba učitel si všimne, myslím docela často, tak může být třeba záškoláctví. Jo, to dítě může přestat chodit do školy, protože je prostě ve stresu, ať už z jakéhokoliv důvodu. Může to být naopak třeba neochota jít domů z té školy. Určitě může to být rychlé změny toho chování. Jo, že dítě bylo například poměrně dlouhou dobu v klidu, v pohodě, nic jsme nepozorovali a najednou se nám chová jinak. Může mít sklon třeba k rizikovému chování, nebo může být třeba agresivní. Může mít například problémy třeba s mentální anorexí, to je taky takový typický znak, když je dítě ve velkém stresu, ale to jsou opravdu jenom takové ty nechci říct, že typické znaky, ale znaky dost velké na to, že si toho ten učitel všimne, protože já z pozice učitelky můžu říct, že často nevíte, že se něco tomu dítěti děje, pokud už to nejsou opravdu tak velké znaky, že jsou do očí bijící, když to tak řeknu. Ja by som to ešte doplnila, pretože tie znaky toho, že dieťa prežíva stres, môžu byť naozaj veľmi jemné, veľmi subtílne. Môže to byť od toho, že, ja neviem, si začneš moliť tričko alebo ruky, že sa mu tie ruky potia, alebo že si začne šúchať nos, alebo sa prihlási, že potrebuje ísť na vecko. Hej? Že to sú také veľmi subtílne prejavy a potom tie, čo hovorila Veronika, tak to sú už v podstate prejavy, ktoré nám signalizujú, že sa už niečo vážne deje. Ale keby sme si ako keby zadefinovali ten stres, tak on má ako rôznu intenzitu. A tá intenzita potom v podstate ovplyvňuje to, aká je tá reakcia. A ja si myslím, že ak sa my rozprávame o tom, ak sa my začneme vôbec rozprávať o tom, že stres sa nejakým spôsobom manifestuje a že toto sú signály, tak sme už strašne ďaleko. Tak sme už ďaleko, keď toto si uvedomujeme, že sú signály stresu a nevnímame to ako niečo, čo treba riešiť a je v podstate výsledkom toho dieťaťa nejakej osobnostnej črty. Pretože toto sa nám podľa mňa často deje, že dieťa, ktoré je neposedné, sa vníma ako neposedné a nevníma sa za tým, že by mohlo byť niečo iné. Nevníma sa to ako signál niečoho, čo to dieťa prežíva. A my hľadáme riešenie na neposednosť, a nie na to, čo by dieťa, čo je za tou neposednosťou. Alebo dieťa prečo rozpráva, prečo vykrikuje, prečo stále pije, prečo chodí stále na záchod, alebo proste, ja neviem, vyrušuje napríklad, hej, spolužiakov. Čiže ja si myslím, že to je skvelé, ak to niekto začne vnímať ako signály niečoho. Už to je pre mňa ako dôležitá vec, pretože odtiaľ sa dá potom odpichnúť a začať sa učiť porozumieť tomu, čo môže byť za tým správaním. Já bych možná doplnila, děkuju, doplnila, že právě to, co jsem říkala já, tak to už jsou takové příznaky, že kolikrát bývá trošku pozdě. Jo, začíná to u těch drobných niancí, kdy jak bylo řečeno, dítě může chodit často na záchod, dítě si začne žmouhlat nos, ruce, vlasy. Zároveň ale taky je tam ještě ten druhý protipol, a to je to, že to dítě, my říkáme, že vypne.
Úplně. Může se nám stát, že dítě se začne dívat z okna, nedává pozor. A to je přesně ta věc, kdy my naopak ty děti ještě více trestáme za to, že nedávají z nějakého důvodu pozor, že vyrušují, než abychom tam hledali třeba nějaké skutečné příčiny, které zatím stojí. Ešte vám položím otázku, že sledujú nás teraz aj rodičia, ktorí môžu teraz sa zaoberať tým, že či jeho dieťa teda prežíva nejaké náročnú situáciu, zažíva naozaj ťažké nejaké stresové obdobie a rodič to dieťa vidí teda doma, v domácom prostredí. Čo by si teda rodičia mali všímať na deťoch, že toto môže byť ten príznak, že máme tu problém, treba to nejakým spôsobom riešiť? Čo sú také tie hlavné indikátory? No, toto je veľmi zložitá otázka. Samozrejme, že pokiaľ rodič pozná dobre svoje dieťa, neznamená to, že ho pozná v kontexte školy. Hej, že kontext školy, spolužiakov, učiteľov prináša úplne nejaké nové prežívanie, ktoré to dieťa môže zažívať a rodič ho nemusí vôbec poznať v týchto situáciách. Zároveň, ak rodič je, my tomu hovoríme, že napojený na svoje dieťa, proste zaujíma sa o to, ako sa má, čo sa v škole deje, pozná viac menej tú situáciu, ktorá v škole alebo v triede je. To znamená, že dokáže si všimnúť rôzne odchýlky a každý z nás má nejaké nálady. Každý z nás má proste lepšie dni, horšie dni. Neznamená to nevyhnutne, že sa v mojej práci niečo vážne deje, keď ja proste prídem unavená domov a nemám chuť sa s nikým rozprávať. Je to možno len o tom, že som mala náročný deň a že je už, ja neviem, 3., 4., 5. náročný deň a nemala som čas oddychovať, alebo som hladná, alebo čokoľvek. Neznamená to ešte samozrejme žiadne, nemusí to nič znamenať vážne, ale je to asi o tom viac, že je to nejaká ako keby súslednosť v rámci toho času, že dlhšie pozorujem, že sa niečo deje. Zachytávam signály, ktoré nie sú bežné pre moje dieťa, alebo ich je viacej tých signálov naraz. Že to nemusí byť nejaká veľká epizóda. Nepredpokladám, že ak sa niečo dieťaťu deje, príde domov a povie, mami, toto sa mi deje, hej, alebo oci, toto sa mi deje. Väčšinou to deti ani nevedia úplne verbalizovať, ani sú si neisté, či je to dostatočne dôležité, aby o tom rozprávali, či je to možné, môžu byť zastrašované alebo tak ďalej. Čiže napriek tomu, že sa s deťmi veľa rozprávame, nemusia to vyhodnotiť ako dosť dôležité na to, aby sa o tom podelili s rodičmi, ale sú tam určite signály, ktoré tie deti vysielajú. Nechce sa mi ísť dneska do školy, radšej by som zostal doma, alebo ja neviem, nechce sa mi toto učiť, bojím sa na písomku, zase niečo sa stalo. Čiže to je naozaj o detekovaní malých signálov zo strany rodiča. Zo začiatku samozrejme. Spýtam sa teraz takú, že úplne praktickú vec. Keď sa žije do role dieťaťa, ide do školy, tak asi najväčší stres. Mnohé deti pociťujú z toho, že ide písomka, testovanie, niečo. Čo je taká vaša rada alebo odporúčanie, že ako by mali školy s týmto pracovať? Lebo na jednej strane hovoríme, že stres je prirodzenou súčasťou života. Na druhej strane deti vystavovať ako nadmernému stresu asi nie je úplne to, čo chceme. A keď teraz si predstavíš, že obidve ste boli na škole, pôsobili ste tam v tomto prostredí, čo môže škola robiť na to, aby pracovala s tým stresom napríklad pri tej písomke alebo celkovo v prostredí školy, aby tie deti to brali, že áno, stres je niečo bežné a ideme sa to zvládať takto. Máte nejaké konkrétne rady? Možná jenom tady k tomu vrátit se zpátky k tomu stresu, protože ten stres my máme dva druhy, takové dva hlavní druhy stresu. A ten jeden, tak jak o tom mluvila právě Zuzana, tak v nás buduje tu rezilienci, tu odolnost. A ten druhý, tak to je takový ten toxický, ten nezdravý stres. A my chceme v té škole právě budovat tu odolnost. Ten stres, který je předvídatelný, zároveň mám jako dítě nebo i jako dospělý nad tím stresem určitou kontrolu a je krátkodobý, není dlouhodobý a je občasný a je tam dostatečná podpora ve vztazích. Takže
já jako učitel na konkrétním příkladu, když bych chtěla ukázat, jak můžu pomoct tím dobrým stresem a budovat v těch žácích mých rezilienci nebo tu odolnost, tak ukážu to na jednom příkladu a to je například test. Když se řekne slovo test, tak spousta z vás spozorní a už jenom tohle slovo může vyvolávat v některých z nás stres. Ale já můžu pomocí toho stresu budovat v dětech ten zdravý stres, tu odolnost. A to tím způsobem, že já přesně řeknu, kdy ten test bude. Například ten test bude ve středu za 14 dní. Bude tam a vyjmenuju konkrétní učivo, které tam bude. A najednou se pro to dítě stává to, že má nad tím možnost kontroly, je to pro něj čitelné, je to pro něj předvídatelné, ten stres se sníží, není to závažné, protože ví, že to bude za 14 dní, ví, co tam přesně bude. Je to krátkodobé, není to dlouhodobé. A zároveň se počítá, že má určitou podporu, ať už ve mně, jako v učiteli, anebo doma. Pokud nemá doma tu podporu, protože i takové děti jsou, tak bych já mu ji jako ten učitel měla dát. Ale to už zase záleží, jak znám moc dobře individuálně to dítě. Tak to jenom možná zpátky k tomu stresu jsem chtěla, aby bylo trošku jasno. Toto bol výborný príklad, že teda predvídateľnosť je niečo, čo nám pomáha budovať odolnosť k stresu. Na druhej strane vie si predstaviť teraz učiteľa alebo učiteľku, ktorý môže argumentovať, ale život takto nefunguje. Život je presne o tom, že nám prináša strašne veľa prekvapení. Tak, decka, dáme si dnes takúto prekvapivú písomku, ideme budovať ten stres a odolnosť voči nemu na prekvapivé situácie. Čo by ste na toto povedali? Aký argument? Já možná můžu zase z praxe. Já tohle vlastně nepomáhá ani mě jako učiteli, ani tomu dítěti, protože to není ten zdravý stres. Já v něm akorát buduju další nějakou reakci na ten stres, že to dítě se mi stane, jak my říkáme, citlivělé na ten stres. Jo, já v něm nebudu to dobré. Pokud já chci budovat dobrý stres, tak mám na to určité teda metody. Vím, jak ten stres má vypadat, ale tohle není vlastně pro to dítě dobré ani pro toho učitele za mě. Poviem ešte iný príklad a to je teraz z iného súdka, to sú učitelia a učiteľky. Na škole, kde teraz veľa pracujeme, bola komplexná inšpekcia, ktorá bola dopredu ohlásená, vedeli, že príde. Nemal som zrovna pocit, že všetci teraz majú pocit, že majú to pod kontrolou a super. V zborovni vôbec bola taká nálada. Čo by ste vy odporúčili napríklad učiteľom v takých, ako môžu pracovať so stresom? Lebo rozprávame sa veľa o deťoch. Na druhej strane treba si povedať úplne otvorene, že tí učitelia zažívajú obrovské, enormné množstvo stresu. A to teraz nie len kvôli inšpekcii, ale proste musia vstúpiť do triedy, ktorá môže byť v mnohom náročná. Ako vy pracujete s učiteľmi, alebo čo vy odporúčate učiteľom, ako on má si budovať tú odolnosť? Pretože áno, on povie žiakovi predvídateľne, kedy budú testy, písomky, na čo sa má pripraviť a tak ďalej. Ale učiteľ zažíva veľakrát práve veľmi prekvapivé situácie, ktoré musí zvládať. Takže aké sú nejaké vaše možno, že prvotné rady pre tých pedagógov? Ja by som sa ešte teda rada zapojila. Mne to trošku začalo haprovať celé to pripojenie internetové, takže úplne som sa trošku stratila, čo ste hovorili, ale počula som, že Veronika rozprávala o dvoch druhoch stresu. Ak teda dovolíte, ja by som to ešte zazdieľala. My síce máme veľmi podobné veci, čo sme s Veronikou. A ja sa potom vrátim, Juraj, k tvojej otázke, čo sa týka učiteľov. Dobre, super. Vidíme to na obrazovke. Čo mi príde dôležité povedať, že nie je rozdiel ako úplne medzi dieťaťom a dospelým, lebo tie nervové sústavy máme rovnaké, akurát možno, že nie sú rovnako dozreté u detí a u dospelých. Ale to, čo je dôležité, čo hovorila Veronika, že tu je tá zraniteľnosť a vidíte, že tam sú v tých červených je nepredvídateľnosť, ten stres je závažný, je tam absencia tej kontroly, dlhodobý je častý, alebo dlhodobý, alebo intenzívny a hlavne je tam nedostatočná podpora vo vzťahoch.
Samozrejme, že sa to nedá takto jednoznačne rozdeliť na modrý a červený, ale my vo veľa situáciách zažívame mix týchto podmienok. A to, čo si napríklad ty hovoril s tými učiteľmi, čiže možno bol ten stres predvídateľný, lebo vedeli, že príde kontrola, ale možno bol závažný, pretože sa mohli báť o stratu svojho miesta. Hej? Takisto je otázne, že akú kontrolu vlastne na tým mali. Možno ten stres trvá dlhšiu dobu. A teraz, čo je veľmi dôležité povedať, že možno si spomínate, ani že možno určite všetci sme tým prešli a spomínate si na pandémiu. A ja by som len na tomto príklade povedala, že nás pandémia rôzne ovplyvnila. A ak sa pamätáte na také výroky ľudí, niektorí hovorili, ako dobre sme si doma odýchli, aké to bolo v podstate fajn a urobila som si niečo v záhradke a tuto sme kváskovali a tuto sme si upratali všetky šuflíky. A zase u niektorých detí a rodín proste to spolužitie alebo to zatvorenie doma vyvolalo hotové katastrofy a vieme, že nám sa zvýšili v podstate domáce násilie išlo hore, rôzne sebapoškodzovania išli hore a celkovo taký nejaký well-being, depresie sa zvýšili. A tu je otázne, že ako je možné, že ľudia vo veľmi podobných situáciách to veľmi rôzne zažívajú a viem si predstaviť, že aj učiteľov napríklad o škole, ktorej rozprávaš, to môže byť veľmi rôzne. A je to práve tým, a práve tá veľká a dôležitá zložka je tá posledná, tá dostatočná podpora vo vzťahoch. Pretože keď si predstavíme, že ak je niekto zavretý doma a v tej rodine je pohoda a ľudia sa tam nejako majú radi alebo dokážu sa tolerovať, tak naozaj môže byť ten čas vnímaný konec koncov ako oddychový, ale ak tie vzťahy sú narušené alebo dokonca ohrozujúce a nebezpečné, tak potom v podstate táto rovina prevalcuje všetky ostatné veci, hej? Aj keby to zrovna bolo predvídateľné. Čiže my si musíme uvedomiť, že veci nie sú čierno-biele a že stále sa pohybujeme na nejakom kontinuum a my potrebujeme vyhodnocovať vždy viacero faktorov. Nikdy to nie je o jednom, dvoch alebo 5 a nezabúdajme, že je to celý náš systém, že to nie je také jednoduché a preto je aj veľmi ťažké sa rozprávať napríklad o traume a zjednocovať pojmy a vidieť to a nepozerať sa na človeka alebo na tú situáciu individuálne. Prišla nám aj otázka od diváčky, ktorá sa spýtuje, že ako teda budovať dobrý stres u detí. Keď to preložím, tak asi sa bavím o tom, ako budovať teda tú odolnosť. Veronika, vy ste teda hovorili, napríklad jedna z tých vecí je na konkrétnom príklade písomky. Decká vedia, keď tá písomka bude, vedia, z akého učiva bude. Ideálne, ak majú dobrý vzťah s pani učiteľkou, tak asi toto je ten jeden z balíkov. Vieme si povedať pre tých, čo nás pozerajú, nejaké ďalšie konkrétne príklady, ako teda budovať tú odolnosť v škole, ako to môže prakticky vyzerať? Určitě je dobré pracovat s tím stresem jako takovým. Jak tady padlo, každý jsme individuální a na každého má ten stres dopad jiný. A taky záleží, jak moc jsme citlivělí na ten stres, nebo nejsme. Protože každý má tu míru toho stresu, to, co takzvaně jako unese, někde trošku jinde. A my, nejenom jako, že učitelé, tak můžeme, tak jak tady vlastně byla ta grafika, činit všechno, co děláme, předvídatelné, s nějakou určitou podporou těm našim žákům, tak ale zároveň my je můžeme učit určité strategie, jak s tím stresem, když už v tom stresu jsou, jak s ním vlastně pracovat a tím je dělat odolnější na ten stres. A vieme povedať, ja sa že taký príklad, že ako si môžem ja ako učiteľ predstaviť, že učím dieťa pracovať so stresom. Čo je taká technika? Ja by som mohla k tomu, že to nie je o technikách. Treba tiež povedať, že to nie je o technikách, to je o prežívaní. A sú tam v podstate veľmi jasné zásady. Ja to znovu len ukážem, aby sme sa toho vedeli chytiť. A keď hovorila Veronika o písomkách, to znamená, že ako spomínala, ja neviem, máme dvakrát, alebo budeme mať písomku vtedy. Viem, že
budem skúšať z učiva, ktoré si deti už osvojili a ak nie som si istý, že si deti osvojili, môžem si urobiť malý testík bez hodnotenia a vidím, či si to deti osvojili. A ak vidím, že väčšina alebo veľká miera detí si ešte stále učivo neosvojili, tak im nebudem dávať test na známku napríklad. Pretože je veľmi pravdepodobné, že z toho zlyhajú tie deti a vlastne stane sa to, že nebudú mať kontrolu nad tým, hej? Možnosť kontroly napríklad v prípade testu znamená, že ak dieťa teda ten test nenapísalo dobre, a to nemusí byť, že nemá vedomosti, môže to byť, že sa zle vyspalo, že ja neviem, bolo chore, nestihlo sa naučiť, alebo proste tá situácia písania testu alebo odpovede je veľmi náročná a proste to dieťa zlyháva, pretože je to ako príliš veľký stres, je tu možnosť opravy. Je to úplne bežná súčasť napríklad tých zahraničných alebo nejakých takých zahraničných systémov školských, že dieťa si opravuje ten test v podstate pokiaľ nie je ono samo spokojné so známkou. A ja viem, že to mnohí rodičia vnímajú ako nefér, dokonca aj učitelia, že veď keď sa nenaučí na prvýkrát, prečo má možnosť opravy? Ak si uvedomíme, čo je našim cieľom, že našim cieľom je naučiť dieťa vlastne nejaké učivo, čiže si vlastne aj počas písania testu a prípravy a opätovnej prípravy na test stále vlastne opakuje. Niektoré deti to takto potrebujú mať jemný tlak na seba, aby dokázali vlastne, a presne tu sa buduje tá odolnosť, presne toto je ten moment, ale keď ja raz to seknem štvorkou a potom pol roka nedám dieťaťu možnosť opraviť si ju, tak v podstate prichádzam do tej oblasti absencie kontroly a začína to byť veľkým stresom, lebo vieme, že u nás potom vysvedčenia a tak ďalej a to hodnotenie prechádza a to predsa nie je zmyslom školy vytvárať stres, ale učiť. Hej? Čiže toto sú napríklad veľmi jednoduché veci, ktoré fungujú v mnohých školách. Ja viem, že aj na Slovensku fungujú, zahranične sú bežnou súčasťou. Čiže toto je pri tej písomke. To môže byť pri odpovedi, to môže byť pri tom, že v podstate postupne deti učím. A čo je dôležité pri tom, keď hovoríme o odolnosti, to nie je niečo, čo ja viem vysvetliť deťom. To je postupné skúšanie v malých dávkach. To je veľmi dôležité. A tamto máme krátkodobé, občasné, mierne. Hej? Že to sú všetko atribúty toho, aby to spĺňalo to, že sa dieťa vlastne stáva odolnejším. Jestli můžu k tomu dodat, tak někdy se mluví tady v tom případě právě o té budování odolnosti, o takovém jako malém krůčku vystoupení z určité té komfortní zóny. Že tam teprve já se můžu učit nějakým novým věcem a budovat tu odolnost. Ale ne, když je to jako přehnané, když je to veliký krok, ale opravdu tak, jako Zuzana mluvila, je to po malých kručcích, je to vlastně dávkování, vystupování z té komfortní zóny, kde já potom tam teprve já se učím nové věci a postupně můžu jít dál a dál. Dávam také dva príklady zo školy, čo si o nich myslíte. Zuzka sa hlási, ja ťa vyvolávam. Prihlásila som sa, ale ešte jednu vec mám takú, že tá odolnosť je zároveň podľa mňa, keď potrebujeme budovať odolnosť, zároveň potrebujeme mať bezpečné prostredie. Odolnosť sa nedá budovať, keď už stav dieťaťa alebo detí v triede je príliš aktivovaný a deti majú príliš aktivované tie reakcie na stres. To znamená, že už je napätie v triede, už je nervozita, nehovoriac o tom, že tú nervozitu samozrejme prežíva aj učiteľ, ktorý tam je. Vtedy sa odolnosť budovať nedá. Ona sa buduje presne, ako Veronika hovorila, že v takom tom jemne nad pohodovou čiarou, nad čiarou toho komfortu, jemne nad tým, ale nie keď sme vysoko, vtedy ja neviem budovať vlastne odolnosť, lebo ten môj systém reakcie na stres je taký aktivovaný, že tam príde tá posledná kvapka do toho a ja vybuchnem. Čiže tam sa my nemôžeme rozprávať o tom, že ja idem budovať odolnosť. Hej? Že to je veľmi dôležité si uvedomiť, že ja najprv potrebujem si zmapovať, či moja trieda je vôbec pripravená na to, aby sme sa s týmto začali zaoberať. A čo preto potrebujem spraviť to bezpečie a to bezpečie priniesť do triedy tak, aby som mohla začať tu budovať tú odolnosť. A dávam teraz dva príklady konkrétne. To je
príklad, ktorý som ja teraz s jednou dievčinkou riešil, že bola na nejakej škole, vyvolali ju pred tabulu, prvýkrát to zažila a zrútila sa, hej, že stojí pred tabulou. Čo si vy myslíte o takomto skúšaní pred tabulou, čo som zistil, že je stále v celku bežný spôsob? Je to tá vec, ako budovať teraz tú odolnosť, alebo je to príliš už za hranicou, deti to nemusia všetky zvládnuť, alebo deti sú rôznorodé. Takže keď nás teraz pozerajú učitelia, zajtra prídu do triedy, skúšať pred tabulou, neskúšať, alebo je niečo medzi tým? Na toto neexistuje jednoznačné predsa odpovede. Proste všetko závisí od kontextu. A ten kontext je nesmierne dôležitý. Nesmieme na to zabúdať, že to nie je otázka ABC, proste toto nie je krúžkovanie. A ja poznám deti, ktoré milujú stať pred tabulou, odpovedať, recitovať a skutočne je to pre nich veľmi dôležité, aby to robili. A poznám deti, ktoré sú veľmi nesmelé a proste pred tou tabulou nedokážu stať, ale nie preto, že ja neviem, že sa skúša, ale celkovo je pre nich veľmi nepríjemné, keď je celý ten pohľad a tá pozornosť zameraná na nich. Čiže nie je to podľa mňa len o skúšaní. Samozrejme, teraz v rámci kontextu si zase musíme zobrať, že ako ten učiteľ k tomu skúšaniu pristupuje. Či je to proste nejaká diskusia, ako máme teraz, alebo je to o tom, že proste jedna chyba a už sa ti znižuje známka, ďalšia chyba a znovu sa ti znižuje známka. Čiže opäť ten kontext je dôležitý. Čo sa tam deje? A či má dieťa kontrolu nad tým, že stojí pred tabulou. A je neskonale veľa možností, ako dieťa preskúšať v malej skupine, ja neviem, hej, že to treba takisto, to je to diferencované učenie, o ktorom sa veľa rozpráva, že ak vidím, že niektoré dieťa vyslovene sa mu páči odpovedať pred tabulou, áno, tak to robme, veď prečo nie? A keď tam mám deti, a väčšinou ja si myslím, že sa rozprávame o pár deťoch v triede, hej, že to nie sú nejaké obrovské množstva detí, ktoré potrebujú takýto individuálny prístup, tak možno si to môže povedať, keď je pre učiteľa dôležité ten predniesť, alebo v podstate to skúšanie, to trénovanie, tak potom aj to sa dá robiť, ale nech sa to robí, dajme tomu, minútka. A potom znovu minútka. Nech to nie sú veľké veci, nech to nie sú veci na známku, ale ten prednes a to, že dieťa je v podstate stredobodom pozornosti, sa dá opäť, zase keď pôjdeme po tej tabulke, tak v podstate všetko sa nám tam zmestí. Bude to krátkodobé, bude to, keď bude vedieť dieťa, že to je na minútku, bude mať na tým kontrolu, bude to predvydateľné a zrazu to bude ako keby podporovať odolnosť a nebude to zahlcovať a nebude to toxické. Super. Veronika, vy niečo chcete dodať, alebo dám ďalší príklad? Já jenom, že je to opravdu strašně individuální a v tomhle případě by mělo mít to dítě možnost kontroly nad tím. To znamená, že ono si může vybrat. Tak jak bylo řečeno, je tam spousta různých způsobů, jak já můžu ověřit třeba znalosti nebo dovednosti toho dítěte. A dát tomu dítěti jako ve všem určitý čas. Opravdu mít tam tu kontrolu, že on má sám nad sebou kontrolu a může si i sám určit, kdy třeba nastal ten správný čas, že už třeba vystoupí před tou třídou, nebo že nechce mluvit 5 minut před třídou, ale že opravdu jenom krátký čas. Takže přistupovat k tomu všemu hodně individuálně. Ešte prepáč, Juraj, ale ešte mám k tomu takú myšlienku, že ty si nám položil otázku na začiatku, že čo keď učiteľ vidí tie signály stresu. Ja si myslím, že keď učiteľ má proste tie tykadlá narastené na ten stres, tak on dobre vie, že či to dieťa toto zvláda, alebo či je to také niekde medzi a naozaj sa pohybujeme na tej hrane takej tej jemnej únosnosti a práve, že je to výborné, že ten učiteľ povie, že poď, zvládneš to, povzbudí ho, neboj sa, nebude to dlho a vtedy je to naozaj prínosné. Že ak my dokážeme sa naladiť a byť dostatočne citlivení na tie signály toho, tak ja proste to vidím, že to dieťa sa tam ťahá, že je vystresované, že to dieťa nám to ukazuje, hej, že to není hádanka, že niečo netuším. Naozaj sa to dá odpozorovať. A tým pádom, keď to viem vnímať ako signál, tak sa viem k tomu adekvátne postaviť. Super. Ďakujem za vysvetlenie k tomuto príkladu. Dáme, že druhý, ty si, Zuzka, pre denník robila rozhovor, kde si hovorila príklad o tom, že prečo nie je dobré dieťa, ktoré má to problémové správanie v triede, poslať von za dvere.
skús prosiť a povedať, čo je ten dôvod, že toto nie je dobrá reakcia, ktorú by mal učiteľ alebo učiteľka spraviť, že toho dieťa dáme preč, čo to tam vlastne môže s tým dieťaťom diať. Áno, zároveň je to trošku vytrhnuté z kontextu, to posielanie za dvere. Ja sa teda k tomu, keď si mi dal tú možnosť, by som sa k tomu vyjadrila, že to nie je úplne o tom, že či poslať za dvere opäť, alebo neposlať za dvere. Ide o to, že keď dieťa zažíva stres a začína to byť stres, ktorý je zahlcujúci, je tam veľmi dôležité spôsob, ako sa to dieťa začne regulovať. Vlastne prichádza narad celá otázka regulácie. K tomuto sme sa ešte teraz veľmi nerozprávali, ale pointa toho, ako ten stres sa znižuje, je spôsobom regulácie. Tá môže byť rôzna. Nikto z nás sa nerodí tak, že sa regulovať vie. My sa tú reguláciu učíme a náš systém sa ju prirodzene potrebuje učiť. Môžeme sa naučiť dobré cesty regulácie, ktoré sú pre nás alebo ktoré nám pomáhajú rásť, alebo sa naučíme spôsoby regulácie, ktoré nám aj ubližujú. A ak dieťa má také náročné správanie, že ho potrebujeme kvázi ako keby s ním niečo takto vážne spraviť, že ho potrebujeme dať von z miestnosti, tak je evidentné, že je to signál toho, že sa regulovať nevie a že využíva spôsoby, ktoré jemu samému škodia aj spoločnosti. To znamená, že nemôžeme my očakávať, že keď bude za dverami a bude sám, tak vlastne to dokáže lepšie, ako keď je s nami. A tým pádom, ak sa na to pozeráme takouto optikou, tak musíme porozumieť tomu, že my to dieťa posielame von kvôli samým sebe. Hej? Že neposielame to kvôli nemu, aby to dokázalo a zvládlo lepšie, ale že my to nezvládame, alebo deti to tu v tej triede nezvládajú. Ale to potom je pre mňa závažná otázka a ja by som sa pýtala, čo iné môžeme spraviť, hej? Lebo tomu dieťaťu nepomáhame evidentne v tej chvíli, pomáhame sebe. Aj to môže byť riešenie, akurát, že nie je to riešenie dobre pre všetkých a tam by som hľadala iné riešenia, iné stratégie. Čiže ide tu o tú reguláciu. A čo môže teda učiteľ spraviť? Má v triede dieťa, s ktorým si teda povedzme takto ľudovo nevie rady, nechceme ho poslať za dvere, ale čo môže on v tej chvíli robiť? Já si můžu, tak určitě zůstat v klidu. Ono se to lehce říká, ale to dítě vlastně reaguje na nás. Takže čím víc my budeme eskalovat, budeme naštvaní na něj, budeme mu domlouvat, to dítě nemá v tu chvíli kapacitu tohle vůbec pochytit, ale naopak ho to bude eskalovat s námi. Takže tam zbydou dvě hrozně naštvané osoby a nemá to v tu chvíli smysl. Takže určitě my jako učitelé jsme i ti, kteří se musí naučit nějakým způsobem sebe regulovat. A abychom vlastně to dítě stáhli potom tím svým jednáním vlastně sebou. A je taková poučka 3 kroků. Já jenom řeknu, a Zuzana mě určitě potom doplní, kdy první krok je regulovat to naše neklidné dítě, kdy na něj netlačíme, neposíláme ho za dveře, nic mu nevysvětlujeme, pouze monitorujeme. Potom s ním navážeme nějakým způsobem kontakt, kdy už sami sobě, nebo sami jsme se nějakým způsobem sklidnili, projevíme tomu dítěti empatii, ukážeme, že je v bezpečném prostředí, máme o něj zájem a teprve potom můžeme s ním začít, říkáme reflektovat, ale znamená to, že potom, co navážeme kontakt, můžeme začít vůbec společně vytvářet nějaká třeba pravidla, opravdu vrátit se k té situaci, proč nastala a něco začít třeba i vysvětlovat. Takže to je takový jako postup opravdu velmi zkráceně. A jestli mě teď Zuzana možná doplní k tomu. Rada ťa doplním, pretože ja keď rozmýšľam nad nejakou triedou, tak väčšinou, áno, vždycky je nejaká prvá situácia, ktorá prekvapí, hej, že určite niečo je vždycky poprvýkrát. Či už ja vstupujem do tej triedy poprvýkrát ako učiteľ, alebo ako odborná zamestnankyňa, alebo tú triedu dostávam, alebo už čokoľvek, vždycky je niečo poprvýkrát.
ale postupne ja v podstate tie deti spoznávam a ja zistujem, že sa tam niečo deje s každým z nich. A je veľmi dôležité, ak my dokážeme sa naladiť na to, že to správanie je signál, je dôsledok niečoho, čo sa s tým dieťaťom deje, a budeme mať túto optiku, tak všetko sa v podstate zmení. Že toto je ako pre mňa alfa omega, že odtiaľto, ako keď sa dostaneme do tohto bodu a sme tohto schopní, tak potom sa nám stane, že nebudeme musieť reagovať ako s našim vlastným aktivovaným nervovým systémom na stres, na to dieťa. To znamená, že my nebudeme kričať, keď bude kričať dieťa, pretože ja porozumiem tomu, že on mi to nerobí na schvál, že to nie je o tom, že ma chce vyprovokovať, že to nie je za to, že mi chce robiť zle. Že toto sú také veľmi základné veci. A keď sa k tomuto dostaneme, tak potom tých možností je veľa. Je možnosť, ako hovorí Veronika, začať to dieťa regulovať, samozrejme. Ten vzťah je strašne dôležitý. Je možné mať všelijaké kútiky, je možné sa na to dopredu pripraviť, keď také dieťa mám. My sme mali na škole viacero takýchto prípadov. A samozrejme, že pri niektorých deťoch to bolo také náročné, že sme museli vytvoriť celý systém podpory toho dieťaťa, ktorý sme postupne budovali. Čiže sme vedeli, že keď sa toto stane, tak ten učiteľ nemôže na to zostať sám, pretože to neutiahne. To znamená, že tam príde niekto iný a vybudovali sme celý systém, aby sa vlastne tomu učiteľovi ako pomohlo v tej situácii. A chcem povedať, že nedávno my sme s Jurajom teda boli toho súčasťou Archa, občianske združenie Archa organizovalo čo to bolo, také vzdelávanie Konferenciu. alebo takú konferenciu, ktorej súčasťou boli vlastne ľudia z Kanady, ktorí učia na školách, a bola tam jedna pani učiteľka, myslím, že sa volala Denim, tak nejako. A mali špecializovanú triedu v bežnej škole pre deti s veľmi náročným správaním, pretože tieto deti zažili nejakú traumu v minulosti. A čo bolo zaujímavé, hovorila, že keď sa chodia pozerať ľudia na tú triedu a na tie deti, tak im hovoria, že však tí deti nemajú žiaden problém evidentne, hej? Že oni sa správajú úplne v pohode. Že my tu nevidíme žiaden problém. A toto je presne to, že ak my vytvárame dostatočne bezpečné prostredie pre tie deti v škole, tak nie je dôvod, aby sa aktivoval ten nervový systém a aby tí deti reagovali náročným správaním. Ale ak ho tam vidíme, niečo nie je v poriadku a my potrebujeme začať zisťovať, niečo sa len deje tomu dieťaťu, ale čo sa deje možno v tom celom kontexte toho dieťaťa, v triede, so spolužiakmi, so mnou, hej, so mnou, možno ja aktivujem dieťaťu proste tie reakcie na stres. Možno je to chodba, možno je to prostredie triedy, možno je to prostredie celkovo školy, možno je to prechod z domu do školy, čiže my potrebujeme trošku investigatívne sa na to pozrieť, keď je to také náročné. Keď to nie sú len jemné signály. Ja poprosím moju kolegyňu Denny, ktorá pomáha nám s týmto webinárom, že by dala do komentárov odkaz na tú konferenciu Archa, kde sú aj záznamy z toho, ako kolegovia v Kanade pracujú s touto témou, takže budete to si môcť pozrieť. Mne sa tu nahromadilo veľa otázok od ľudí, ktorí nás sledujú, takže skúsime aspoň pár zodpovedať. Je tu otázka o tom, že veľa sa rozprávame o škole, o základnej alebo o strednej, ale že ako pracovať so stresom v materskej škôlke. Že tam deti tiež môžu zažívať stres, čo si aj zažívajú. Je to asi trošku rozdiel, takže čo s materskou škôlkou? Čo tam pani učiteľky hlavne teda, ako s týmto oni môžu pracovať, lebo nie sú tam písomky, neodpovedajú deti pred tabulou. Áno, ale tam je jedna zásadná vec, že odchádza vzťahová osoba od tých detí, hej, čo keď sme si pozreli ten obrázok, tak v podstate to, čo je takéto strašne dôležité, ten vzťah, tak ten tam odchádza. A ten je absolútne základný, primárny, najdôležitejší pre tieto malé deti. A áno, tam je veľa plaču. A hlavne v tom úvode, že ja to sama pamätám so svojimi deťmi, že tam je veľa plaču. Určite sa dá pripravovať na tú škôlku. Mnohé škôlky majú adaptačné rôzne programy. Deti chodia na pol dňa, na pár hodín, zvykajú si. V niektorých škôlkach je možnosť chvíľu, aby ten rodič tam bol, aby si doniesli hračku, aby, ja neviem, tam napríklad nespalo prvý týždeň alebo mesiac. Čiže a opäť sú deti, ktoré sa adaptujú rýchlo,
adaptujú rýchlo, pretože sú vyzreté a sú deti, ktoré nie sú natoľko vyzreté. Ale ja si myslím, že škôlka je hodne o vzťahoch, že škôlka je veľmi o hraní a o vzťahoch, že ak toto dokážeme nejakým spôsobom tým deťom dať, že tam cítia tú náklonnosť, je veľa o dotykoch určite, o objatiach, o všelijakých takýchto mäkkých veciach, tak by to mohlo fungovať, ale to vôbec nie je zaručené, že s každým jedným dieťaťom. Veľmi tu... Ešte Áno. prepáč. Ešte mi teraz napadlo, že vlastne taká tá základná regulačná stratégia, ktorá je úplne na spodku, o čom Veronika hovorila, je pohyb. A ten pohyb je nesmierne dôležitý a my na ňo zabúdame. My zabúdame, že našu hlavu nosí telo, hej? Že my to telo tu nemáme na to, aby sme ho len krmili a zalievali vodou alebo inými tekutinami, ale že ono je prepojené s mozgom a že ono reaguje. A je strašne dôležité, keď ten pohyb my využívame na tú reguláciu a deti v škôlke ho potrebujú neskutočne veľa a takisto aj v škole. Takže pohyb je jednoznačne jeden z tých spôsobov. Inak my sme mali webinár, myslím, že to sú 2 týždne dozadu, práve o tom, ako pracovať s pohybom v školách, že to nemusí byť o 3 hodine telesnej výchovy, ale ako pohyb dostať aj na slovenčinu, aj na matematiku, takže tí, čo máte záujem, tak záznam tohto webináru nájdete na stránke Komenského inštitútu alebo na stránke Juraj Hipš, takže si ho môžete pozrieť a boli tam praktické rady, aj ako robiť s pohybom počas prestávok, takže tam bolo veľmi veľa praktických príkladov. Každopádne, dámy, zarezonovala tu jedna vec a to bolo, ako ste hovorili, že nech deti robia test alebo písomku dovtedy, pokiaľ nebudú s tou známkou spokojné. Prvá otázka znie od Lenky, ktorá sa spýtuje, či sa tá známka zlá zmaže a nahradí sa tou lepšou. Či ste to mysleli takto. Takže najprv zodpovedzte na toto. Ja nezodpoviem na tú otázku takto, že áno alebo nie, ale ja vám poviem jednu vec, že pozrite sa, aký máte cieľ s tými deťmi. Či váš cieľ je mať zaznamenané, ako tie deti sa učia postupne a je pre vás dôležité vidieť ten progres a zároveň je dôležité vedieť, či tie deti sa zlepšujú alebo nie, alebo je pre vás dôležitý priemer známok. Odpovedajte si na to sama, že toto sú veci, ktoré si každý musí ako keby vysporiadať sám, že čo je pre neho dôležité v tej škole. Ja v tom mám napríklad osobne za seba jasné, ale nie každý to takto musí mať a je fakt, že u nás je zvyk robiť ten priemer, ale že či ten priemer známky odzrkadľuje to, ako sa dieťa posúva a či toto dieťa nedemotivuje k tomu, aby robilo ďalšie pokroky a snažilo sa a nepodporuje vnútornú motiváciu, keď my mu z 2 štvoriek, ktoré sa napríklad kvôli niečomu udiali určite, dieťa sa naštartovalo, dostalo 1 jednotku a potom ešte plusko a 2, nakoniec nebude 3, hej? Keď na konci vlastne preukáže, že všetky tie znalosti má. A ja viem, že ľudia majú a učitelia na to rôzny pohľad a on bol lenivý predtým a si to zaslúži a tak ďalej. Ale opäť skúsme sa na to pozrieť cez ten pohľad toho, že to správanie je dôsledkom niečoho. A či napríklad to, že dieťa sa neučilo, nedokázalo sa naučiť, je dôsledkom toho, že je lenivý, lebo to sa nám stáva, že to potom správanie berieme ako črtu osobnostnú. Namiesto toho, aby sme to videli ako signál. To sa nám často stáva, že to vidíme ako osobnostnú črtu človeka. No a teraz dajú toto je moja odpoveď. Úplne taká praktická otázka od pána učiteľa Romana, ktorý hovorí, že páči sa aj myšlienka dávať test, až kým sa dieťa nenaučí. Ale to budem každý deň pripravať novú a novú písomku. Neprídem o všetok svoj voľný čas. Máte na toto odpoveď, že čo by sme tomuto pánovi učiteľovi mohli poradiť? Je toto strašne fajn, že sa ľudia pýtajú a ja napríklad, ako my sme mali obrovskú debatu dokonca v našich rodičovských kruhoch na toto, našej triedy a to tak vôbec nemusí fungovať, len proste tie testy sú v pravidelných nejakých intervaloch, je tu možnosť to urobiť, ja neviem, mám pripravených 5 alebo koľko testov a môžem to ponúknuť. To neznamená, že to teraz znamená, že každá hodina je venovaná testovaniu, hej? Že nemusíme ísť do takýchto extrémov. Ale tieto metodické záležitosti sa určite dajú vyhľadať a sú
dostupné v nejakých takých tých alebo v inštitúciách, v organizáciách, ktoré sa venujú vzdelávaniu, a ja verím, že aj Živica má množstvo nejakých nápadov k tomuto. Ja som takú praktickú radu, je to asi mesiac dozadu, 2, sme robili webinár, ako môže učiteľ alebo učiteľka využívať umelú inteligenciu. Jeden z praktických príkladov tam bol, že umelú inteligenciu môžete výborne využívať na zostavovanie testov, a aj sme to skúšali. Naozaj tá inteligencia vygeneruje tisícky testov, ak sú dobre zadané, takže ak máte záujem, tak pozrite si webinár, ako dobre zadávať tzv. Prompty alebo zadania do umelej inteligencie, aby vám generovalo to, čo potrebujete. Jediné varovanie, treba samozrejme tie veci odkontrolovať, či tam všetko je v poriadku, lebo tá umelá inteligencia niekedy vymýšľa. Ale ja som to sám skúšal a musím povedať, že v mnohých veciach to fakt, že uľahčuje robotu a zrýchli to prípravu mnohých vecí, vrátanie testov, testov a písomiek, kvízov a tak ďalej. Je to, že enormné šetrenie času. Takže to je možno praktická rada, ako využiť umelú inteligenciu, a pritom tam máte k tomu aj webinár, kde ukazujeme prakticky na obrazovke, ako s tým môžete pracovať. Je tu ešte veľa otázok. Skúsim túto, ktorá za mňa je veľmi vážna, a to je vysmievanie sa, šikana, ponižovania. Je to otázka, čo v prípade, ak dieťa má stres zo spolužiaka, ktorý ho v prípade nesprávnej odpovede vysmeje a bude si z neho robiť žarty. To dieťa radšej neodpovedá na otázky, respektíve až na niekoľkonásobné vyzvanie. A to je možno aj tá otázka o tom vytváraní bezpečného prostredia v triede. Čo robí v takejto situácii, že spolužiak alebo spolužiačka sa vysmieva niekomu druhému? Čo my môžeme ako učitelia preto spraviť, aby sa toto správanie zmenilo? Možná jenom tak krátce tady je potřeba pracovat za mě s celou tou třídou. Nejenom s jednotlivci, ale existuje celá řada programů, která se věnuje vlastně budování bezpečného klimatu ve třídě, podnětného klimatu nebo práci s třídní dynamikou. Takže určitě takhle hodně obecně teda odpověď, ale pracovat s celou třídou. Ja by som teda ešte k tomu dodala, že ja s týmto úplne súhlasím, a zároveň mi nedá povedať, že skutočne si veľakrát všímame, až keď sa väčšinou veci ako keby presunú do veľmi závažných vecí, že to správanie alebo tie vzťahy alebo tá atmosféra, že už je vlastne náročná. A my častokrát prídeme a začíname to riešiť, keď je to náročné. To znamená, že si dávame vysoké ciele. My chceme hneď ísť proste na gerlách, nechceme zdolať Himaláje, ale to nie je možné bez tej prípravy. A je škoda, keď si všimneme, že niečo nie je v poriadku, až keď je to takto vypuklé. Tam naozaj je potom veľmi ťažké s tým pracovať. Musí prísť mnoho ľudí, mnoho odborníkov, strašne veľa času sa to venuje. Mnohé veci sa už nedajú zreparovať vo vzťahoch, pretože sú dlhodobého rázu. A ja by som len veľmi, veľmi prosila, že skúsme sa na to pozrieť z iného pohľadu, a tá reziliencia, aj tie dobré vzťahy, aj bezpečie sa musíme budovať. To je ako budovať proste dom. Musíme ísť od základu, venovať tomu pravidelne nejaký čas. Sú na to ideálne ranné kruhy, sú ideálne na to akékoľvek stretnutia s tou triedou, rozhovory. Nemať to len v rámci nejakého programu, ale ako bežná súčasť tej vzťahovosti učiteľa s deťmi, s rodičmi samozrejme. Rodič je súčasťou školy, či chceme, či nechceme, či je tam veľký plagát rodičom vstup zakázaný do školy, alebo nie. Oni tam vždy budú prítomní cez tie deti, hej. A ešte jedna vec je pre mňa veľmi dôležitá, že keď sa už riešia vypuklé problémy, tak ľudia majú veľké očakávania, že sa to rýchlo vyrieši a že to bude v pohode. Ale to sa takto nedá. My sme potom sklamaní. My ponúkneme tým deťom modré z neba zrazu. Zrazu sú všetci otvorení, sú zrazu všetci veľmi nápomocní, ale tí deti, ak si zažili sklamania a veľa sklamania, tak proste tá reparácia bude pomalička a nebude sa to diať rýchlo. Takže nemajme veľké očakávania, ale
potrebujeme budovať to bezpečné prostredie v malých krokoch a stále, predtým, než sa niečo veľké stane, ale aj počas už, keď samozrejme sa to deje. Toto je možno vhodná chvíľa na to, aby sme tým, čo nás pozeráte a pracujete v školách, ponúkli vlastne kurzy, ktoré robí aj Inklúcentrum, aj SOFA. Naši učiteľia zo školy a práve teraz absolvujú kurz, ktorý Inklúcentrum robí, trauma rešpektujúci prístup, boli na to výborné reakcie. Takže a je to vec, ktorá je vysoko praktická, takže v týchto chvíľach v komentároch nájdete kurzy, ktoré ponúka či už Inklúcentrum alebo SOFA, ktoré si môžete buď ako samotní učiteľi alebo ideálne celá škola absolvovať, kde vlastne budete mať dostatok času na to, aby ste sa venovali práve tej tvorbe toho bezpečného prostredia. Mne tu pribúdajú ďalšie a ďalšie otázky. Akurát už nemáme toľko času, ale tak skúsme ešte aspoň jednu, dve. Je tu otázka ohľadne stredoškolákov, čo je špecifická skupina. Píše tu asi pani učiteľka, že deti sú uzavreté, nechcú komunikovať, majú svoj vlastný svet, aj keď ich vyzýva, tak vlastne sa nič nedeje. Čo by ste poradili v práci so stredoškolákmi, ktorí sú takí, že nekomunikatívni, uzavretí sami do seba? Tak to je poměrně zase specifická věková skupina, ale za mě ze zkušenosti i právě z trauma respektujícího přístupu netlačím na ty děti, jo? Že pokud paní učitelka říká, on se mnou nekomunikuje, já si jako učitel musím toho žáka, toho studenta vlastně získat. Já s ním musím navázat nejdřív právě nějaký ten vztah, ukázat mu, že se může svěřit a že pokud se nesvěří hned, tak je to v pořádku. Říct mu, kde mám třeba kabinet, kde sedím, kde mě může najít. A že pokud bude považovat nějakou chvíli za správnou, tak může kdykoliv přijít. Ale opravdu navázat tam a zase po malých krocích s ním ten vztah, ukázat mu to bezpečné prostředí, které u vás najde, ale určitě netlačit a nevyptávat se, protože tam nastává to, že ten student se zasekne, nebo jakékoliv dítě. Tohle platí vlastně i na menší děti, na prvním, na druhém stupni, netlačit na ty naše děti. A toto platí teda aj pre rodičov, ktorí nás počúvajú. Hej, že ak majú doma 16-ročného syna alebo dceru, tak tlačenie není asi to, čo by budovalo ten vzťah. Ak tomu správne rozumiem. Presne tak. Určite nie, ale zároveň, že z vývinového hľadiska táto skupina detí je ako keby prednastavená na to začať sa zapájať do skupiny. Hej? Čiže tam je naozaj veľká ambivalencia voči dospelým. Na jednej strane chcem byť dospelý, na druhej teda jemne nimi opovrhujem, čiže neviem úplne, že kde som, ale zároveň chcem byť tam, aj tam nechcem byť. A podľa mňa to, čo sa vždycky overuje a je skvelé, keď sa začnú robiť nejaké aktivity v tomto veku už potom s tými deťmi, že pokiaľ sme dokázali vybudovať ten priestor, alebo tie deti nie sú naučené sa rozprávať a zdieľať, je to evidentne veľmi nekomfortné pre nich. To znamená, že možno bude lepšie začať mať také neformálne aktivity a cez tie neformálne aktivity budovať ten vzťah. Zase sa rozprávame o tom, že potrebujeme budovať vzťah, ale len ako, hej? Že už v tomto veku to nie je o tom, že povedz mi, porozprávaj mi, ale možno iným spôsobom. Dajme poslednú otázku, ktorá sa bude týkať teda učiteľov a učiteľiek. Je tu otázka od Katky, ktorá hovorí, že ako riešiť, keď sú veľké tlaky z vedenia alebo od kolegí a vyžaduje sa aj práca nad rámec a keď sa človek ozve, tak je to ešte horšie, čo teda samozrejme vytvára ten stres aj v tom pracovnom kolektíve. Čo by ste poradili v takejto situácii? A vieme teda, že mnohí učitelia sú pod veľkým tlakom, vedenie môže vyžadovať veľké zmeny, kvôli tomu napríklad, aby žiakov bolo viacej na škole, alebo rodičia nie sú spokojní a tak ďalej. Tak čo s týmto? Naštudovať si zákonník práce. Áno, no, rozprávame sa o tom, že ak sú ohrozené, ako v rámci tej pyramídy Maslowovej úplne základné nejaké potreby človeka, tak samozrejme, že to má vplyv na to, ako nebudeme sa rozprávať, že predýchajte
to, že na vás tlačí vedenie alebo že vás vedenie šikanuje a teraz vy potrebujete akože dýchať a cvičiť a rozbehať to. Hej? Určite nie. Proste treba sa postarať o seba, treba vedieť zároveň, aké sú moje práva, aké sú moje povinnosti a že toto nie je úplne o tom, o čom sa my dneska rozprávame, keď ideme až takto do hĺbky, ale je to o tom, že ak ja vnímam na sebe stres a ten stres začína byť toxický a začína ma paralizovať v mojej práci a ja vidím, že mi znemožňuje v podstate podávať ten výkon alebo vôbec tešiť sa do práce. To sú signály, ktoré ja mám teraz u seba. Nehovorím, že ja teda konkrétne, ale že keď takto tieto signály vnímam u seba, tak áno, hovorí mi to, že som pod istým stresom, ktorý je už za hranicou toho, aby ma robil odolným, ale práve ma začína paralizovať a je toxický. To znamená, že sa musím o seba postarať a keď je to o tom, že si musím naštudovať zákonník práce, či je to v poriadku, tak áno, choďte do toho. A nehovorím teraz, že všetci poďme štrajkovať, ale len hovorím, že... Tuto kolegyňa z Českej republiky tam práve zažívajú štrajk obrovský, ale tak to je úplne téma. Áno, vidíš, presne. Takže... Ja len poviem moju praktickú skúsenosť a posledný mesiac veľa chodím po školách aj v Čechách a aj na Slovensku a sledujeme, ako sú tie školy dizajnované, ako sú tam napríklad zborovne. A jedna teraz veľmi dôležitých vecí nás sledujú aj ľudia, ktorí sú vo vedení škôl, riaditeľky alebo riaditelia, tak naozaj jedna z vecí, ktorá veľmi pomáha vytvárať tú dobrú klímu aj medzi učiteľmi, sú napríklad naozaj že pekne spravené zborovne, ktoré nie sú nasekané pracovné stoly, ale človek tam príde, má tam to miesto, kde je pokoj, kľud. Videl som perfektné kávovary, do ktorých riaditelia investovali a povedali proste, že toto je to kľúčové. A videl som jednu úžasnú vec, že tí učitelia spolu sedia, rozprávajú sa, vidia to ako v kaviarni, ale oni sa rozprávajú o žiakoch. Čo sa tam udialo, v čom by sme si mohli pomôcť a presne tam vlastne nastala tá atmosféra. Takže investovanie aj do tvorby prostredia, kde tí učitelia trávia čas, podľa mňa je jedna z kľúčových investícií, ktorú na školách môžeme robiť. Doplňte, čo potrebujete. Lebo ja by som predsa len doplnila, že kávovar je super a my sme v Inklucentre veľakrát o tom kávovare hovorili, ale to bezpečné prostredie naozaj znamená o tom, že ja rozumiem, čo sa odo mňa očakáva, že ja rozumiem, aké mám kompetencie, že ja nie som ponechaná sama na veľmi náročné veci, že nie som žiadaná robiť nadčasy, keď ich nemám robiť a potom mi ten kávovar nepomôže, ak ja mám takéto prostredie, hej. Ak ja mám ako keby v pohode, ale ja neviem, nevyzerá to tam úplne pekne a nemám si kde zatelefonovať, keď potrebujem, mám stále hluk, hej, tak pomôže, keď sa zmení prostredie a to zase je kontext. Čiže vy potrebujete si preskúmať pre seba, že čo sa vlastne tam deje. Ja si myslím, že to každý vie rýchlo povedať, že v čom je problém, či je tam v medziľudských vzťahoch, alebo v prostredí, alebo v nedostatočnom materiálnom zabezpečení, alebo podpore, hej, psychosociálnej, alebo so žiakmi. A potom pracovať na tom, aby ste sa mali lepšie. Lebo vy ste dôležití pre tú reguláciu vlastne detí. Tak, toto je asi dobrý záver webináru, že pokiaľ nebude učiteľ alebo učiteľka v kľude a nebude zažívať stresové situácie, alebo bude zažívať stresové situácie, tak je ťažko žiadať, aby teraz prišiel do triedy a pomáhal deťom. Takže naozaj dobré školy tvoria dobrí učitelia, dobré učiteľky. Ja vám každopádne ďakujem. A dobré vedenie. A dobré vedenie, aj dobrý podporný personál. A ja to stále hovorím, že aj výborné pani kuchárky, upratovačky a pán školník, a to hovorím úplne z praxe teraz, že ako je dôležitá aj táto atmosféra, lebo zažil som aj školníkov, teda, ktorí mali väčšie právomoci ako riaditeľ a robili tam poriadky na škole. A dobrý školník zase naopak vie priniesť naozaj veľmi dobrú atmosféru a dokonca som to videl, že aj detská ho berú, takže je to aj o tomto. Každopádne, tí, čo ste nás nesledovali a máte záujem v tejto téme robiť niečo viacej, naučiť sa, ako vytvárať to bezpečné prostredie, alebo ako ho už máte, možno ako ho udržiavať alebo rozvíjať, tak pozrite sa na komentáre a odkazy na kurzy Inklucentra a spoločnosti SOFA. Sú to aj metodické materiály, máte dokonca aj ešte ako inovačné vzdelávanie, takže sa môžete aj týmto smerom uberať. Každopádne ďakujem teda Zuzane Krnáčovej z Inklucentra a Veronike Bačovej zo SOFY, že nám venovali svoj čas a verím teda, že ste získali inšpirácie a rady s tým, že ak čokoľvek máte ďalšie a ešte to viete napísať do komentárov, podeliť sa možno o tipy na
knižky, kurzy, nejaké videá, tak budeme veľmi radi. Samozrejme, pripravujeme pre vás aj ďalšie webináre. Prvý webinár, ktorý budeme spúšťať v novom roku, sa bude týkať toho, ako pracovať s mobilmi na školách, či ich zakazovať, a keď zakazovať, ako to robiť, alebo keď nezakazovať, ako nastavovať pravidlá. Takže je to, myslím, že veľmi živá téma a mojimi hostiami budú ľudia priamo zo škôl, kde to skúšali alebo skúšajú a povedia vám, aké majú výsledky. Sledujte stránku Juraj Hipš alebo Komenského inštitútu, o všetkých webinároch vás budeme informovať a čo je dôležité, všetky webináre, ktoré pre vás robíme, sú bezplatné. Tak Zuzana, Veronika, veľká vďaka a želám vám pekný večer. Ďakujem pekne aj vám všetkým. Pekný večer. Mějte si krásně, naschledanou.